Ahojte, volám sa Martin Jurek, zastupujem firmu Starbuck. Sme softwarový house, ktorý pôsobí na Slovensku viac ako 15 rokov. Aktuálne sa venujeme informačným systémom pre našich zákazníkov, čiže robíme prevažne B2B riešenia, programujeme mobilné aplikácie, napríklad v sektoroch ako je fintech, insurance, startupy rôzne a rôzne integrácie pre našich partnerov. Je nás aktuálne na firme okolo 29, to číslo ani presne neviem, lebo sa to trošku mení priebežne. A to, kde sa teraz naša firma aktuálne posúva, alebo kde sa chceme dostať, je český trh, kde sme otvorili pred 3 mesiacmi novú pobočku, ktorá sa volá InnoGile. Aktuálne pôsobíme na trhoch prevažne v Kanade, tam je náš hlavný zákazník, je tam Česká republika, Slovenská republika, robili sme pre Poľsko, a asi 5 alebo 6 rokov sme robili pre Japonsko, kde sme robili informačný systém v rámci oblasti fintechu. Tá hlavná výhoda, prečo si myslím, že sme veľmi dobrí, je zmysel pre detail, zmysel pre deadline, to je úplne že najviac, veľmi dobrý vybudovaný manažment a stabilný informačný tím. Ak by som sa mal zamyslieť, že kto je ideálny kolega, partner, zamestnanec, tak pre mňa je to väčšinou človek, s ktorým chce byť kamarát. Čiže musíme dobre vychádzať aj ľudsky a myslím si, že tá ľudská stránka v rámci práce je asi možno aj taký dôležitejšia ako tá technická stránka. A kolegovia zo Zajt, my aktuálne pôsobíme stále z Liptovského Mikuláša aj napriek tomu, že teraz robíme office v Prahe. A tí, ktorí by chceli pozrieť teda centrum Liptova, Liptovský Mikuláš, tak nás tu nájdete. Aktuálne máme nové kancle, čiže veľmi radi vás tu privítame, dáme čaj, kávičku. S tým časom to bude ťažšie, lebo máme inteligentnú konvicu, takže moc neviem ovládať, ale tak to zvládneme. Teraz vám vlastne poviem, ako skončí programátor. Tak programátor najprv programuje, potom skončí pri Exceli a nakoniec skončí so slúchadkami a rieši sales.